Ja ten už zatočí kokos. Čo tu si? Dívoj sa, Bavorák! Bavorák! Barák 530 už zas. 160 kg, to Majko. Môže to robiť dobrý deň. Veríš mi? Mladý kamikaze neviem to robiť. Neviem si ani slovo. Vemeno kokos ide 300 na tom. Hej, na super bečku. Veď sa nezapnú. Čo? No aj Quattro, počkaj. Ale nie, on nepozná to auto, vieš? Že to je najhoršie, keď nepoznáš auto, kokos, nevieš čo robiť v zákrute, vieš? Nie, on. Jo, Majko pozná to. Majko má odkúkané, ja tomu poslali si mi screenovať, veď o tom. Aký sú tie držiaky od telefónu? To prechod mačky. Ja to počúvaj pakuješ. Jarko, ktoré čiary si to robil, Jarko? Toto? Tieto čiary si začal robiť? Tieto čiary, to je moja robota. Hej, To má tiež automat? Všetko je automat. automat. Od určitej doby len automat sa robia. Kokos, to mal čelo normálne.